ako vznikla táto myšlienka. Tak táto myšlienka vznikla vlastne pri našom pracovnom stretnutí, kde sme sa rozhodli urobiť jednu spoločnú výstavu. A chceli sme ju urobiť v tom krásnom období toho predvianočného ducha, vlastne prezentovať touto formou naše expozície, našu zbierkotvornú činnosť za roky od roku 1947, čo múzeum funguje, existuje. Tieto výstavy, expozície, ktoré múzeum realizuje, približujú verejnosti odborné zameranie, profiláciu múzea a poukazujú aj na naplnenie akvizičného programu múzea počas jeho existencie. Zámerom tejto našej štatutárnej výstavy je vlastne netradičným spôsobom pripomenúť tradíciu patronstva nad vybranými, hlavne, a to zdôrazňujem, hlavne technickými disciplínami. Patronstvo totiž bolo rozšírené už v časoch antiky, neskôr v období stredoveku sa patronmi stávali osobnosti vynikajúce v určitých oblastiach života. My sme si v našej výstave, na našu výstavu vytipovali 12 patrónov a prezentujeme ich takou zvláštnou formou, a to formou stredovekých oltárnych triptychov v súčasnej grafickej úprave. Oblasti ich patronstva sú prezentované kolekciou artefaktov z vybraných zbierok Slovenského technického múzea. A z niektorých tých hlavných môžeme spomenúť astronómiu, fyziku, chémiu, baníctvo, oznamovaciu techniku, ale aj ďalšie. Patrón pochádza zo slova patronus, čo znamená strážca, ochranca. A patronom sa stával svetec z takejto ľudskej oblasti života, ktorá mu bola blízka, v ktorej vynikal, alebo prípadne podľa spôsobu, akým zomrel alebo bol umúčený. Jednou z patroniek významných na Slovensku je aj svätá Barbora, ktorá napriek nesúhlasu svojho otca prijala kresťanskú vieru, za čo ním bola prenasledovaná. A najprv bola uväznená vo veži, neskôr pri prenasledovaní, keď pred ním utekala, ukryla sa v skale, ktorá sa vlastne pred ňou podľa legendy otvorila. A tieto udalosti z jej života ju preto spájajú s baníctvom a hutníctvom, kde tá veža symbolizuje vežu metalurgickej pece a to vlastne ukrytie sa v podzemí, v tej skale, ju spája s baníkmi, takže je patronkou baníkov a hutníkov.